Jmenuji se Robin Šmíd, 35 let, pocházím z Ústí nad Labem a 13 let jsem strávil v Praze a poslední 3 roky žiju tady na Rovensku. Volám sa Nataša Dekanová, mám 33 rokov, pochádzam zo Slovenska, z Trnavy. Na vysokú školu som chodila do Bratislavy, po výške som šla do Prahy. Tam som pracovala asi 8 rokov. Potom ma to prestalo baviť a rozhodla som sa, že chcem zmeniť svoj život a odtedy žijem s Robinkom na Rovensku. Rovensko je malá dedinka na hrebeňoch predhoria Karpát, ktorá sa nachádza v oblasti zvanej Banát v južnom Rumunsku. Je to miesto, kde už vyše 200 rokov žijú v 6 izolovaných dedinách Češi. Tieto dediny dnes pomaly zanikajú. Rovensko je z nich najmalebnejšia a zároveň najrýchlejšie upadajúca. Momentálne má už iba necelých 70 obyvateľov, z ktorých väčšina má nad 60 rokov. Mladí už dávno odišli za prácou do Čiech, preto dedinka postupne vymiera. Jak se to stalo, že jste se ocitli zrovna tady? Dlouhá cesta. Nějak už mě nebavilo být 16 hodin denně v kanceláři v Praze a většinu času člověk prohádal s klientama nebo řešil nějaké obchodní záležitosti. Tak jsem se začal nějak poohlížet po něčem jiným. Hledal jsem jakoby nový předmět obživy nebo novou práci. Samozřejmě ta finanční závislost je velmi složitá v tom systému, v Praze musí člověk platit nájem, parkování, všechny tyhle ty věci. Už jsme byli po roce hledání jakoby relativně unavený z toho a už jsme někde chtěli začít a pokusit se o tu alespoň částečnou soběstačnost. Tak jsme zbalili věci a přijeli jsme sem prostě s naloženým autem a pronajeli jsme si tady jednu místnost a jsou to 3 roky a jsme tady. No. Naše predstavy boli spočiatku veľmi naivné a romantické. Naše rodiny ani miestni ľudia príliš nechápu, prečo sme sa vzdali pohodlia a vrhli sa do neznáma. Často vravia, že ďalšiu zimu už nevydržíme. My sa však nedávame odradiť obavami a pochybnosťami. Robíme si všetko sami, prípadne s pomocou miestnych spriaznených duší či dobrovoľníkov. Zahradničíme tradične i permakultúrne, budujeme, opravujeme, zbierame drevo na kúrenie, pečieme si chleba a každý deň sa učíme žiť inak. Takmer všetko, čo sme v Čechách mali, sme predali a rozdali a zo získaných prostriedkov sme kúpili pozemok na tomto magickom mieste, ktoré voláme Salaška. Je 2 kilometre za dedinou, ohraničené lesmi a pasienkami. Keď sme sa tu poprvýkrát ocitli, hneď sme vedeli, že toto je náš vysnený domov. Je tu úžasná atmosféra a dokonalá samota. Človek sa tu vedome stáva súčasťou okolitej prírody a splýva s ňou. Strávili sme tu rok v karavane, ktorý bol zatiaľ najkrajším rokom nášho života. Tu by sme si jedného dňa radi postavili malý domček. Boli sme vyslovene zmierení s tým, že spravíme čokoľvek preto, aby sme tu mohli zostať. Tak se stal zázrak. Univerzum, vesmír nám pomohl. Stal se zázrak. Něco jsem dělal na Salaši, na naší zahradě a viděl jsem v trávě něco, co vypadalo jako, nebo já jsem to v tu dobu hodnotil, že je to želví krunýř. A kouknul jsem se blíž a vypadalo to jako sice velmi zajímavá, ale ohodnotil jsem to, že je to kůra od stromu a nechal jsem to ležet. Asi o 2 dny později jsem šel spát, nějak jsem zavíral už v okna na prohlížeči na internetu a uprostřed textu jsem viděl slovo laníž. Říkal jsem si, tak kouknu se, ať nejdu spát nevzdělaný, podívám se, co to je. No a dal jsem to do Google a na obrázku mi vyjelo ta kůra nebo ten želví krunýř, co jsem viděl na Salaši a zjistil jsem, že to je laníž. Začal jsem se o to zajímat, zjistil jsem, že Rumunsko je vyhlášený laníž. Začali jsme teda se živit sběrem a prodejem lanížů. Laníž je houba, speciální houba, která roste 5 až třeba 1,5 m pod zemí. Vyznačuje se specifickým velmi silným aromá. Jsou to houby, které rostou v symbioze s kořeny určitých stromů. Hledají se pomocí pomocníků ze zvířecí říše. Původně to byly prasata. My jsme se rozhodli pro tu druhou variantu a to je pomocník ve formě pejska. I keď by sa mohlo zdať, že človek, čo hľadá laníže, je automaticky milionár, opak je pravdou. Laníže rastú len pár mesiacov v roku, ich hľadanie je extrémne fyzicky i finančne náročné. Výkupné ceny sú veľmi nízke a najvyšší výnos ako obvykle zhrabne priekupník. Preto veľkovýkupcom nepredávame a naše laníže si spracovávame a predávame sami.
Vyrábame z nich výrobky pre priame a jednoduché použitie v kuchyni, napríklad lanížové plátky v panenskovom olivovom oleji, lahodné cibulové čatny s lanížom, lanížovú soľ, alebo ich zavárame v celku. Nepoužívame umelé arómy, ako je to u lanížových produktov obvyklé, ani žiadne chemické konzervanty. Za týmto účelom sme kúpili jednu z opustených chalúb v dedine, ktorú momentálne svojpomocne rekonštruujeme. Úžasným vedľajším efektom bude, že táto manufaktúrka má potenciál uživiť nielen nás, ale prípadne i ďalších mladých, ktorí by sa sem chceli prisťahovať a tým nielen zabrániť vymretiu českej komunity v Rumunsku, ale hlavne pomôcť nám tu vytvoriť priestor, kde sa žije v úcte k prírode a k človeku ako jeho nedielnej súčasti. Na tento projekt potrebujeme však vašu finančnú pomoc. Ako odmenu na oplátku ponúkame delikatesy s lanížou, ale i pobyty u nás na Rovensku, či iné ďalšie zaujímavé lahôdky. Určite si vyberiete. Z celého srdca vám ďakujeme za podporu a ak sa niekedy prídete potúľať do prekrásneho Banátu, zastavte sa. Radi vás uvidíme. To jsou nejšťastnější slepice z celého Banátu, protože žijou u vegetariánů.